Krásný den, přátelé, vítám vás u dalšího dílu podcastu Pro bohatší život. Musím se přiznat, že tento díl nebyl úplně v plánu, protože jste možná poznali, že máme teďka takovou menší pauzu, než upgradeujeme vzdělávání v projektu Pro bohatší život, ale tuhle příležitost jsem si nemohl nechat ujít, protože do Brna zavítal, nebo Brnem se chystal projíždět člověk, který mě velmi zaujal, když jsem našel jeho podcasty a začal hltat jeho videa. Je to člověk, který mě podle mě zásadně ovlivnil, ať už v tom osobnostním rozvoji nebo v kariéře. A tím člověkem, a takhle ještě musím přiznat, je to člověk ze Slovenska, takže jede přes hranice a možná mu nebudeme všechno úplně rozumět. A tím člověkem je Peter Sasin. Peter, vítám vás v mém podcastu a jsem velmi rád, že jste přijel. Ďakujem za pozvanie, veľmi sa teším, že som tu a verím, že to bude rozumieť a keď nie, tak to dovysvetlím. Určitě, já si myslím, že tohle určitě zvládneme. Každopádně počkali jsme si, než vaše cesta vedla přes Brno. Nebylo to teda hned? No, nejakú dobu sme to plánovali. No. Ale jak se říká, kdo si počká, ten se dočká. Vy jste, Peter, mezinárodní certifikovaný NLP trenér, máte vzdělávací akademii, děláte coaching, nahráváte vlastní podcast, vytváříte videa, koučujete méně úspěšné nebo úspěšné lidi. A co byste ještě sám tak o sobě řekl pro úvod? No, tak som ešte okrem toho autorom 2 kníh, ktoré vyšli vo viacerých jazykoch. A vy ste to aj tak povedal, že trénujeme, mentorujeme a do veľkej miere pomáhame transformovať ľudí. Či už sú ľudia, ktorí sa začínajú chystajú sa získať nejaký úspech alebo dosiahnuť nejaký úspech. A takisto aj top ľudí z biznisu, to znamená ľudí, ktorí už majú masívny úspech a chcú sa posúvať ďalej a ďalej a ďalej v rôznych oblastiach svojho života. A takisto veľmi mňa osobne napríklad baví pracovať aj s profesionálnymi športovcami, ktorí sú veľmi práve odkazaní na ten mindset, na to nastavenie tej mysle. Takže toľko možno na začiatok k tomu, čo robíme. Tohle mě zajímá hned pro úvod. Je třeba něco, co jste si právě i vy, co jste se naučil třeba od těch profesionálních sportovců, co tam vnímáte jako zajímavý a vzal jste si to do svého života? Od tých športovcov som sa naučil a fascinuje ma to, že tá práca s nimi, zvlášť s tými, ktorí sú schopní nasledovať inštrukcie, a ochotní, alebo to sú 2 veľké výzvy, alebo jedny z hlavných výziev a dosahovanie úspechu je tá schopnosť nasledovať svojho mentora. A nie každý to buď dokáže, alebo je pripravený urobiť a pritom sa to zdá byť ako, no jasné, daj mi nejakú radu a ja budem vedieť, ako život funguje a viem, ako mám dosiahnuť úspech. A potom, keď tú radu niekomu dáš a vidíš, že sa ňou vôbec neriadi, tak si možno povieš, No a pri tých športovcoch ma fascinuje, že u nich je tie výsledky vidieť fakt veľmi, veľmi rýchlo. Možno ešte rýchlejšie ako u niekoho v biznise, pretože tam existuje mnoho procesov, sú tam rôzne veci, je tam nejaký klient na druhej strane, ktorý buď na to reaguje správne, alebo nie, nejakí kolegovia. Kdežto ten športovec, keď niečo urobí, tak je to vidieť hneď relatívne na začiatku. Takže čo ma na nich fascinuje, čo sa od nich učím, je aj pre mňa vedieť nasledovať svojich kľúčových ľudí. Keď mne niekto dá nejaký tip, tak neprekonať to, nepreliať to tými kýblami tej ješitnosti, že ja už viem, ako veci fungujú a daj mi s tým pokoj. Tak ako tá pokora, tá pripravenosť nasledovať svojich kľúčových ľudí. A ještě mi řekněte, jakou vy sám jste v životě dostal třeba nejdůležitější radu? No tak to je dobrá otázka. Ja rád spomínam na jednu radu, a respektíve to nebola možno ani tak rada, ako skôr skonštatovanie, ešte keď sme žili v Mníchove. Ja som koľko rokov? 20 rokov som žil asi v Nemecku. Niekoľko rokov z toho priamo v Mníchove. A tam som spoznal jedného človeka, milionára. Už vtedy bolo euro, takže bol euromilionár. Veľmi, veľmi úspešný človek. A on mi povedal, a povedal mi to po nemecky, ja to poviem teda po slovensky. Peter, ľudia by mohli mať vrecia peňazí, keby sa nerozptylovali sračkami. Takto mi to povedal. A keby sa ľudia nerozptylovali zástupnými úlohami, nazvime si to teda trebárs aj takto, a nedefokusovali sa z tej jednej veci, ktorá ich môže posunúť ďalej, tak to vo mne zanechalo každopádne veľmi, veľmi hlbokú stopu. A je to aj dnes jedna z tých masívnych oblastí, v ktorej sa pohybujem, v ktorej mám veľký zámer a veľkú chuť v tom ďalej pracovať, je práve pomáhať ľuďom a sa sfokusovať na to podstatné, aby mohli
urobiť to, čo mu hovorím, preklopiť ten najbližší domino kameň, aby sa potom spustili ďalšie veci. V dnešnej dobe je to masívne, to, čo pozorujem, a určite to vidíte podobne. A poznajú to aj naši diváci, že je doba, kde je brutálna vojna o našu pozornosť. A ten, kto vlastní náš fokus, je ten, kto z toho profituje. A ja si ho brutálne prajem, aby práve naši diváci, alebo ľudia, s ktorými ja chcem a smiem spolupracovať, aby čím viac ľudí si privlastnilo späť ten fokus, pretože potom budú oni z toho profitovať. Alebo ak vlastní náš fokus niekto iný, to je to, kam potom tečú peniaze, energia a všetky tie veci, úspech. Mm-hmm. Dneska právě v té době si myslím, že to je právě všechno tak nastavené, aby nám to dávalo ty podněty, které přitahují tu naši pozornost, ať je to Instagram, YouTube kanál, já nevím, Netflix, protože jestli se nepletu, tak ty algoritmy dneska jsou tak vychytaný, že si nás navnímají a načtou a pak nám dávají. Zoberte si presne tak, zoberte si, koľko tie firmy do tých algoritmov investujú peniazy. Ja som sa bavil s ľuďmi, ktorí sú z tejto branže, o ktorej sa práve bavíme, a minimálne 100 milióny, bavíme sa v dolároch trebárs, určite pravdepodobne miliardy. Možno, že oveľa viac, rádovo. A tá otázka je prečo? Do toho toľko valia. No lebo presne vedia, že keď to urobia, ten algoritmus bude vymakaný. On nerobí v podstate možno, že nič iné ako to, alebo v konečnom dôsledku robí to, aby nás udržal na tej platforme. Aby nás vrátil na tú platformu, aby sme boli možno tak trochu na nej závislí, aby nám potom tie hormóny toho šťastia a ten dopamín proste, keď sme na tej apke, aby sme to tam cítili, aby sme sa k nej vracali, ako sa možno, že závislák vracia k nejakej svojej veci, na ktorej závislí. Len každopádne, ja to ľuďom hovorím častokrát tak, že pozri sa, tá spoločnosť, tie sociálne siete, my vieme, ktoré to sú, nebudem ich menovať, oni poznajú hodnotu tvojho fokusu. Oni investujú miliardy, aby si získali tvoj fokus. A oni tú hodnotu tvojho fokusu poznajú. Otázka, či poznáš a oceňuješ hodnotu svojho fokusu aj ty. Lebo keď nie, budú ho vlastniť oni. A keď ho vlastnia oni, nemôžeš za svojou misiou. Ideš za ich misiou. Stávaš sa nástrojom na dosiahnutie cieľa. Takže je to podľa mňa veľká vec. Mm-hmm. O tomhle by se vydalo bavit dlouho, ale já jsem chtěl ten náš rozhovor začít tím, a tím taky teďka začneme, nebo budeme pokračovat. Co podle vás, Peter, nejvíc ovlivňuje kvalitu života? Nebo obecně třeba život člověka? Někdo říká, že to je myšlení, někdo říká, že to je prostředí, někdo říká, že to je oblast, místo, kde ten človek žije? Ja som práve bol v tom vysloviť takú vec, že jednak ten fokus, na čo sa my v živote zameriavame, má brutálnu, ďalšíkrát používam to slovo, poviem masívnu funkciu v tom, že na čo my si kladieme tú pozornosť, lebo to potom v našom živote narastá. Prostredie vo veľkej miere tiež. Prostredie, na druhú stranu, ja to vnímam tak, že z prostredia sa niekedy robí taká príliš pre mňa prehnaná modla v zmysle, poznáte to, si priemerom 5 ľudí, ktorými sa obklopuješ. Zárobkovo, to znamená, koľko vydeláva ten človek, koľko má peňazí, aký je šťastný, akú má kvalitu života. 5 ľudí a my sme ten priemer. Každopádne existujú práve ľudia, ktorí vyrastali alebo boli v katastrofálnom prostredí a to prostredie ich nejak nelimitovalo. Naopak slúžilo možno niečo ako taký odraz do niečoho iného. Zoberme si, že veľa úspešných ľudí práve pochádza z pomerov a tých možno, že mega úspešných, zoberme si superhviezdy športu, biznisu. Pochádzajú mnohí z nich, možno, že väčšina z nich z pomerov, ktoré by sme mohli nazvať ako chudobné, to znamená chudé, alebo nie príliš dobré detstvo prežili, pretože rodičovstvo nebolo, možno pochádzajú z nekompletných rodín, možno mnohí boli siroty dokonca, alebo adoptovaní, podobne ako bol Steve Jobs. No a práve, že takže nemyslím si, že v dnešnej dobe to vnímam tak, že akoby takú až tú ten úzkostlivý fokus na to prostredie. Ja si myslím, že to prostredie má vplyv, aby sme sa rozumeli správne. Len ak by sme si dali nejakých top 5, tak to bude tá 5. priorita. Ako keby nie tá hlavná. Pretože nad ňou niekde by som povedal, že, alebo ako ja to vnímam, nad tým prostredím ešte veľmi ide na to, napríklad ovplyvňuje naše správanie, ako sa správame, ako sa chováme.
to naše chování. To znamená, že ak niekto je trebárs speaker, to znamená prezentuje na verejnosti, alebo je to niekto, kto chce prezentovať na verejnosti, alebo je to jedna z tých foriem, ako urýchliť svoj biznis. Lebo čím pred viac ľudí sa postavíš, tým rýchlejšie to dokážeš, tým viac to dokážeš urýchliť. A skvelí podnikatelia, zoberme si Elon Musk, Steve Jobs a Bill Gates a títo ľudia proste majú tú schopnosť, že vedia, a Steve Bezos, že proste, neviem, či je to Steve, ale proste Bezos, Jeff, ďakujem. Tak sa vedia postaviť pred ľudí, či online alebo offline a vedia masívne ovplyvniť verejnú mienku a získať ľudí pre svoj zámer. No a dajme tomu, že niekto by začínal s tým a povedal by, tak prostredie je blbé, lebo nikto ma nechce počúvať, tak asi zo mňa speaker nebude. No okej, tak poďme sa pozrieť na to, čo sú tie veci, ktoré robíš. Či ich robíš dobre, alebo nerobíš dobre. Takže do určitej miery chování, lebo ak mám napríklad predavačku na pokladni, ktorá je ku mne hnusná, čiže mám prostredie, ktoré je nepriaznivé, a teraz otázka je, ako ty môžeš tvojimi nejakými schopnosťami, čiže tie skills sú zase nad tým správaním, že do veľkej miere aj naše schopnosti ovplyvňujú na kvalitu nášho života a to, ako sa chováme. To znamená, aké schopnosti máš, aby si mohol napríklad použiť správanie, že zmeníš jej nepríjemný stav na príjemný. A to si testujú napríklad účastníci našich seminárov, keď s nimi robíme práve to NLP, ktoré vy ste na začiatku povedali, že som NLP tréner. To neurolingvistické programovanie. Práve vnímam tú silu v tom, že si dokážu po jednom z tých tréningových dní vyraziť von a napríklad zažijú nepríjemného čašníka. Alebo číšníka, alebo predavačku rozladenú, alebo šoféra autobusu, alebo kohokoľvek, niekoho, kto im vynadá pri šoférovaní auta, alebo dieťa ich neposlúcha. Proste majú s dieťaťom fight, lebo to dieťa sa nechce ísť sprchovať a oni ho chcú osprchovať. Tak proste osvoja si napríklad veľmi rýchlo nejaké techniky, skills, komunikačné schopnosti, povedzme, bum, a zrazu prídu na druhý deň na seminár a povedia, hej, rok s tým dieťaťom bojujem, a včera večer som použil vec, ktorú sme si povedali a ide to úplne super easy. Potom, keď máme nejaké schopnosti, potrebujeme aj presvedčenia. Tie presvedčení, to je absolútne zásadná vec, od ktorej sa odvíja mnohé. A co to vlastně jako přesvědčení je, kdybychom to měli trošičku rozebrat? Presvedčenie je produktom podvedomej mysle, alebo určitej časti, ktorú môžeme nazvať podvedomá časť našej mysle. A sú to niečo ako hlboko zakorenené, naprogramované vzorce správania, alebo doslova až víry, ktoré sa javia byť ako pravdivé. Čiže niečomu veľmi, veľmi hlboko veríme. A môžu byť obmedzujúce presvedčenia, môžu byť posilňujúce presvedčenia. Obmedzujúce presvedčenie klasické napríklad môže byť peniaze kazia charakter. Veľmi rozšírené a obmedzujúce presvedčenie. Alebo čím viac chceš byť bohatý, tým dlhšie musíš pracovať, tým tvrdšie musíš pracovať. Alebo môže byť obmedzujúce presvedčenie, bohatí ľudia sú nešťastní a chudobní. Nešťastní a chorí, ako nemocní. A to potom, keď raz som mal jedného účastníka, ktorý mal také presvedčenie, ktorému veľmi bránilo začať podnikať. A keď sme tak zisťovali, že v podstate prečo, čo je ten dôvod, tak tak z neho potom nejak vypadlo, že on si spomenul, že keď bol malý, tak jeho sused raz dostal infarkt. A on sa spýtal teda maminky, že prečo ten sused, prečo ho nesú, lebo sa pozeral z okna a vynášali ho tam na nejakých nosidlách do sanitky, že kam toho pána suseda nesú. A maminka mu povedala, že on dostal infarkt, pretože je podnikateľ. A teraz v tej mysli toho dieťaťa sa vytvorilo to, čo mu hovoríme AB spojenie, čiže podnikanie znamená alebo spôsobuje infarkt. A to sa potom pretavilo do veľmi silného obmedzujúceho presvedčenia, ktoré práve, aj keby chcel začať úspešne podnikať, to podvedomie by mu v tom veľmi, veľmi bránil. Bo zoberme si dôsledok napríklad obmedzujúceho presvedčení, že keď niekto verí, že peniaze kazia charakter, alebo že spôsobia, že bude deprimovaný, nešťastný a sám, tak aj keď na vedomej úrovni by sa ten človek snažil. Povedať, že máme vedomú časť mysle a podvedomú časť mysle. A keď sa stretnú tieto dve časti mysle v konflikte, tak tá podvedomá vždy vyhrá. Vždy. Ak si ten kuřák povie, že vedomé, dneska si nezapálim. Nie, dneska si nezapálim. A dneska si tú cigaretu nedám. A to jeho podvedomie mu povie, ale dáš. Za chvíľku už tam bude ťahať, lebo je to ako podvedomá stratégia. Ako napríklad si vytvára tú chuť na tú cigaretu, aj keď je to čisto podvedomý proces. Čiže presvedčenia vnímam ako veľmi hlbokú
štruktúru veľmi hlboko zakorenenú, dokonca vznikajú systémy presvedčení, ktoré potom spôsobujú do veľkej miery, a to je zase jedna z tých odpovedí na otázku, ktoré veľmi silne určujú, do akej miery je úspešný alebo neúspešný, hodnotný alebo menej hodnotný náš život. Či kvalitný alebo menej kvalitný. Kvalita presvedčení má na to veľmi velký vplyv. A tady jsme zmínili to podvědomí a já bych ještě šel i do toho vlastně, protože teďka si člověk řekne, no tak jako já se rozhodu na základě hlavně nějaké podvědomé úrovně. A jak to mám teda změnit? Nebo vlastně, jak se stalo to, že teďka přemýšlím třeba takhle negativně? Jo? Nebo že prostě se tak podceňuju třeba, nebo že se vždycky rozhodnu pro stejný tričko a pak zjistím, že doma mám 5 stejných triček a vyhazuju tím peníze. Vlastně, jak to podvědomí se plní a jak ja ho môžu zmeniť? Do toho podvedomia sa nám dostávajú veci viacerými spôsobmi. Jedno z nich je napríklad autorita, keď nám to povie autorita. Myslím si, že veľa takých tých akýchkoľvek presvedčení vzniká už v detstve. Alebo nie, že myslím, to je to, čo pozorujeme. A zakoruňujú sa veľmi hlboko. Takže ak naši rodičia mali presvedčenie o peniazoch určité, odovzdávajú to tým deťom. Odovzdali to nám. Vznikajú presvedčenia o vzťahoch, napríklad tým, ako pozorujeme, ak vyrastáme v harmonickej rodine a vidíme, že naši rodičia sa mali radi, tak vzniká aj presvedčenie a dokázali vyriešiť každý konflikt, tak vzniká presvedčenie a každý konflikt v tom vzťahu sa dá vyriešiť. Ak niekto vyrastal napríklad v rodine, kde sa riešili konflikty hádkami, rozchodmi, drámou, a opustením jedného alebo druhého rodiča, odchodom od rodiny alebo striedanie partnerov, všetky tie veci, ktoré môžu nastať, tak zase vzniká presvedčenie, aha, takto tie vzťahy vyzerajú. Čiže my si vyberieme, vo veľkej miere tu prebieha generalizovanie, čiže my si vyberieme nejakú vzorku z toho, čo označujeme za realitu, alebo to, čo pozorujeme, a z toho si vytiahneme potom pre seba to presvedčenie. Príklad. Povedzme, že ku zdraviu, k zdraví. Máme dieťa, ktoré je povedzme nejak kreatívne a furt si niečo kreslí, alebo furt by sa chcelo rozprávať, maluje, chce sa rozprávať nejak s rodičom, so starými rodičmi a príde za nimi a povie, tati, mami, pozri, toto mám, alebo poďme sa hrať, poďme spolu niečo vymyslieť. Teraz nemám čas, mám prácu. Tak mami, ty, teraz zase ja tiež niečo robím. Tak je tam ešte našťastie dedo, babi, tak dedo, tak ja čítam teraz noviny, alebo idú mu správy, babička štrikuje. A to dieťa si povie, dobre, nevadí, skúsim na budúce. A takto príde znova niekedy a dajme tomu, že znova dostane akože, že nie. Dostane toho padáka, akože neotravuj. Lenže potom príde situácia, dajme tomu, že to dieťa onemocní, že ochorie. A potom zažije, dajme tomu také niečo, že zrazu zistí, že je v tej posteli, má tú horečku a teraz zrazu donesiem ti čajík, ukáž, to je teplota. A teraz previnilo možno tí starí rodičia a kúpia zrazu nejakú hračku alebo majú čas mu čítať pohádku a zrazu potom je na neho čas, nemusí ísť do školy. Yes. A potom môže vzniknúť niečo ako generalizovanie, poťažmo presvedčenie v zmysle, aha, to presvedčenie, ktoré si neuvedomujeme, len si akoby vytestujeme, tak ja keď chcem dostať od niekoho pozornosť a dávku lásky, energie, nedosiahnem to tým, že budem kreatívny a budem sa chcieť hrať. Ja potrebujem vzbudiť pozornosť nejakou ľútosťou. To znamená, keď niečo nefunguje, keď onemocním, keď sa udriem, keď ma niečo bolí, keď mám nejaký problém. Lebo vtedy dostávam pozornosť. A tak potom vznikajú stratégie na základe takéhoto presvedčenia, že keď ja chcem pozornosť, musím spraviť niečo negatívne. V dospelosti možno voči niekomu intrigovať, alebo sa dostávať do tej role obete. Že proste budem stále hovoriť o tom, ako mi je špatne, ako proste... Pozor, toto nerobia ľudia vedome. Toto je čisto podvedomý proces, lebo si ako možno niekedy dávno vytestovali, že takto to proste funguje. Toto sa mi osvedčilo. A ten mozog sa snaží, ako keby to podvedomie sa snaží opakovať tie vzorce, ktoré fungujú. No a potom vzniká veľakrát to, alebo vytvárame takto to, čo môžeme potom niekedy neskôr nazvať ako energetickí upíry. To sú potom tí ľudia, ktorí práve, keď sa ich spýtame čokoľvek, ako sa máš, jak sa máš, čo nového, tak proste furt starosti, alebo proste nejakým iným spôsobom akoby toxikujú potom tú atmosféru. Nie je to nutne preto, že by chceli z nás tú energiu čerpať, aj keď je to do určitej miery aj toto,
Je to, čo momentálne im funguje a vedia. Takže tie presvedčenia vznikajú veľakrát práve tou autoritou, pozorovaním života, s generalizovaním niečoho, nejakých zážitkov, skúseností. Bezva. Já bych teďka ještě zůstal u té rodiny, protože my si rodiči úplně nevybíráme a potom jako v nějaké fázi života musíme pracovat s tím, co jsme nazbírali do toho batůžku a jestli to budeme rozvíjet nebo to budeme nějak přerámovávat. Sú smery, ktoré hovoria aj to, že si rodičov vyberáme. Dobře, dejme tomu. Páči sa mi tá myšlienka. Okay. Jde mi o to, že pokud já jsem rodič a já mám to dítě, tak na co teda bych si měl dát pozor, abych tam právě nenatlačil do toho podvědomí těm dětem? Za právě nějaký jako toxický třeba vzorce chování. Tam bude veľmi dôležitá bdelosť v komunikácii. Mnoho účastníkov nám hovorí takú zaujímavú vec, že ja som sa zaprisahal, alebo účastníčky hovorí, ja som sa zaprisahala, že v živote nebudem používať tie vety, tie hrozné vety, ktoré mne hovorili moji rodičia. Čo máš na mysli, pýtam sa. No mám na mysli to, že pokiaľ si pod mojou strechou, budeš robiť to, čo ti poviem. A všetky tie veci, ktoré im boli úplne proti srsti a keď mi to hovoria, teraz som sa zaprisahala, že to nebudem robiť, a potom skôr či neskôr zistujem, že presne tieto slová lezú z mojich úst. Takže čo robiť, aby sme takto nenaprogramovali tie deti, alebo svoje deti? No vo veľkej miere tam potrebujeme bdelosť v tej komunikácii. Vedieť, čo ňou napríklad spôsobujeme a potom už v tréningu neskôr, keď máme napríklad v našich certifikovaných kurzoch, v tých transformačných dlhších, tak tam už potom ideme do predpokladov v komunikácii. To znamená, že keď niečo poviem, aký tam platí predpoklad. Napríklad, keď ten rodič by povedal tomu dieťaťu niečo v zmysle, že keď si ublížiš na budúce, tak za mnou nechoď, trebárs. V tej vete, keď si ublížiš na budúce, je predpoklad, že sa stane niečo negatívne znova. Veľakrát to práve, aj keď chodia napríklad ku nám na tréning lekári, tak hovorím, pozor na tú výpoveď. Ak nechceš toho klienta zbytočne programovať nechceným smerom, lebo niekedy ten lekár povie, a nemusí ísť o zámer, podľa mňa, ide o nebdelosť komunikácii, keď povie, no keď sem prídete na budúce, alebo keď sa uvidíme na budúce. A pritom si nedohadujú ďalšiu schôdzku, len ako keby je ten predpoklad je, že sa uvidíme na budúce. Okay, takže naopak, porozmýšľať nad tým, ako tú komunikáciu podať tak, aby sme aj na takejto akoby, chcel som povedať jemno hmotnej, a myslím tým na tej podvedomej forme neovplyvňovali druhých nejak príliš negatívne. Ja to uvediem na príklade, aby aj divákom bolo úplne jasné, čo mám na mysli. Čo sa týka predpokladov v komunikácii. Veľakrát čítame na sociálnych sieťach. Vyjadrenia typu o svoje šťastie budem bojovať. Jo, je to tam veľkým na tom obrázku, nejaký bojovník tam je, že nejaký warrior a proste o svoje šťastie budem bojovať. A keď hovorím, dobre, zastav, poďme sa pozrieť, aké predpoklady platia v tejto vete. O svoje šťastie budem bojovať. Je tam napísané budem, čo znamená, som šťastný alebo ešte len budem bojovať. Som šťastný alebo nie som. Ten predpoklad je, že ešte nie, alebo ešte len budem bojovať o svoje šťastie. Takže možno, že ten platí, aby tá veta dávala zmysel, že ešte nie som. Teraz, keď o svoje šťastie budem bojovať, moja otázka je s kým? Čiže ten predpoklad totiž je nevyslovený a pritom veľmi, veľmi mocný pre našu mysel, bo naše podvedomie sa vyznačuje vo veľkej miere aj tým, že veľmi citlivo a presne vníma predpoklady vo vete. Čiže je tam niekto, kto sa ti snaží v tvojom šťastí zabrániť. Lebo v tej vete to tam je. S kým? Ďalší predpoklad, ktorý nie je vyslovený a platí. Keďže bojovať, takže môžem vyhrať alebo prehrať. Minimálne 50-50 podľa systému presvedčení. Alebo šťastie sa vôbec dá získať bojom. Nie je to zaujímavé, koľko predpokladov a myslím si, že nie príliš užitočných je v jednej bežnej vete. A to je úplne crazy. Okay? Takže v tom, ako komunikujeme napríklad s našimi deťmi alebo s našimi kolegami v práci, ak vedieme tým, skrátka používať tie
predpoklady tak, aby perfektne fungovali. A napríklad, čo by mohli šéfovia povedať svojim kolegom, ak by chceli zdvihnúť ich sebavedomie, povedzme, alebo veľakrát ten mindset spôsobuje, či ten prodejca bude úspešný alebo nie, jo, že či si verí alebo menej verí, či verí tvojmu produktu alebo nie, tak veľakrát hovoria, prosím ťa, zapracuj na svojom sebavedomí, zlepši si sebavedomie. Ten predpoklad je, že to sebavedomie nie je dobré. Čo nehovorím, že je zase nejaká ničivá veta, je to skôr možno snaha pomôcť. A naši účastníci veľmi radi testujú napríklad taký variant tejto vety a povedia, a to už sa bavíme o naozaj takej pokročilej forme, lebo tam už je trošku taký akoby hypnotický vzorec, by sa dalo povedať, ktorý spôsobí, poviem ho, poďme sa naň pozrieť, že neviem, či si už všimol, okoľko si sebavedomejší. S touto vetou, tam sú nádherné predpoklady. Neviem, či si už všimol, koľko si sebavedomejší. Lebo kebyže povieme jednoducho, hele, si oveľa sebavedomejší ako predtým, tak s tým sa dá nesúhlasiť. Bo ľudia majú niekedy vysunuté bariéry a niekedy aj dobre myslené rady. A to sme sa bavili o tom na začiatku. Schopnosť nasledovať svojich kľúčových ľudí vedia výborne odrážať od seba a odmietať. Majú vysunuté bariéry. Nikto sa mi snaží dostať pod kožu do môjho modelu sveta, do môjho podvedomia. Si lepší, si sebavedomejší ako predtým. Vieš čo, ani nie. Lenže keď poviete, že neviem, či si už všimol, okoľko si sebavedomejší, s touto vetou sa nedá nesúhlasiť, tá veta bude fungovať vždy, nech si otočíme akokoľvek. Lebo tam nejde o to, že či je alebo nie je, tam ide o to, či si to už všimol alebo nevšimol. Lebo aj keby povedal, ja som si to ešte nevšimol, tak aký predpoklad tam platí? No, že je sebavedomejší, len si to ešte nevšimol. Takže tu sa bavíme o veľmi jemných odtieňoch komunikácie, ktorú keď dostaneme na majstrovskú úroveň, tak potom sa dejú veci, kedy či s deťmi, to je to, čo nám hlasia naši účastníci, alebo ľudia, ktorí prechádzajú treba s mojím mentoringovým programom. Skrátka, ktorí toto začnú aplikovať. Alebo ľudia v biznise povedia, wow, odkedy som zmenil aj s mojimi klientmi treba s komunikáciu, kedy pracujem s predpokladami, s určitými, nazvime to tak trošku mysticky, hypnopovelmi. A skrátka, keď som bdelý v tej komunikácii, keď som bdelý v tom, čo sa predo mnou odohráva, či ma ten človek počúva, či nie, či je kongruentný, či nie, proste ako reaguje na tie veci, ktoré poviem, ako ja volím slova, tak potom vieme vplývať úplne perfektne na každého, aj na tie deti, aj na tých ľudí okolo nás proste. Aj na samých seba mimochodom. Že tam si právě myslím, že mnoho lidí právě tomu ani nedává pozornost těm slovům, který volí v té komunikaci a pak z toho vzniká. Víte, čo je zaujímavé na túto tému? A ma napadla nedávno taká myšlienka, alebo pred nejakým časom, že ja sa niekedy pýtam, že akú super schopnosť by si chcel mať. Chcel by si byť neviditeľný, chcel by si vedieť čítať myšlienky, alebo by si chcel vedieť lietať, alebo cestovať v čase. No a ľudia začnú rozmýšľať a uvažovať. A niektorí si vyberú, chcel by som vedieť čítať myšlienky iným. Jo, že sa proste, ak ten mentalista alebo nejak, že sa zasústredím a zistím, čo si myslí. A ja sa veľakrát potom pýtam, že naozaj by si chcel vedieť myšlienky iných, pretože pozorujem, že nie sme bdeli ani voči svojim vlastným myšlienkám. A to je práve to veľakrát, že niekedy nám to myslenie ide, tie slova idú, a neuvedomíme si, čo myslíme počas toho, ako myslíme a neuvedomíme si, čo hovoríme počas toho, ako to hovoríme. Čiže v veľkej miere bdelosť je jeden z veľmi užitočných vnútorných zdrojov, ktorý sa oplatí trénovať a rozvíjať. Já jsem si teďka právě představil, že bych mohl číst myšlenky ostatních lidí a úplně polilo horko a jsem se spotil, protože to by muselo být šílený. To bych fakt nechtěl, v dnešní době obzvlášť. Každopádně... Čo si ľudia naozaj myslí? No, každopádně je jasný, že ta komunikace je velmi důležitá pro budování vztahů, úspěchů v obchodě, v kariéře, při vedení lidí. Máte, Petr, ještě k tomu nějaký tip, jak být efektivní, zřejmě v té komunikaci? Jaký typy, triky, třeba co dát našim divákům? Tak napríklad v komunikácii, či už jeden na jedného, alebo jeden na mnohých, alebo si myslím, že v obidvoch týchto polohách, keď sa bavíme napríklad o tom, ako žiť lepší život, ako žiť úspešnejší život, a smú byť ľudia, ak to myslia vážne, smú byť ľudia veľmi
povedal by som, že dosahovať majstrovskú úroveň v tej komunikácii. Jeden na jedného, myslím, tak, ako sa bavíme, aj keď teraz to nie je celkom pravda, lebo teraz sme jeden na mnohých, alebo dvaja na mnohých, lebo my sa tu bavíme teraz medzi sebou, len sledujú nás veľké množstvo ľudí. Jeden na jedného, keď sa bavím na schôdzke s človekom o samote, jeden na mnohých, keď dávam napríklad prednášku, webinár, podcast, online tréning. No a tam platia niekedy iné, niekedy podobné princípy. Každopádne jeden z tých, ktorý mne tak dosť otvoril oči, jeden z prvých, ktorý som sa smel dozvedieť, bolo, ak chceš niečo odkomunikovať, nekomunikuj to cez zápory. Komunikuj to vždy kvázi akoby kladne. Teraz to neznamená v tom zmysle, že musí byť všetko pozitívne, inak budeme negatívni a toto je bacané, sa nesmie. A skôr v tom zmysle, že veľmi častá vec je, niekto zacinka na pohárik, pretože je porada alebo niečo tak, alebo vyžiada si pozornosť a začne prvou vetou. Tak, priatelia, nechcem vás zdržovať ani nudiť. Čo nabehne do hlav ľudí, ktorí takéto niečo počujú? Na vedomej úrovni pohoda, ale na tej podvedomej tam už nabehne nuda a zdržovanie. Prečo by si to chcel niekomu hovoriť? Viete, ten princíp je ten, ja teraz možno, že budem znieť trošku odbornejšie, ak smiem, na chvíľu. Nedokážeme informáciu spracovať bez toho, aby sme ju spracovali. Ja to zopakujem, pretože je veľmi dôležité. Nedokážeme informáciu spracovať bez toho, aby sme ju spracovali. Čo to znamená? Keď poviem napríklad, nepredstavuj si budík v chladničke, aby sme tú informáciu spracovali, muselo tam prebehnúť niečo. Okay, takže našim divákom, aj možno, že vám teraz Tomáš naskočilo. Predstav sa si žlutej. A myslím si, že to nebol digitálny, je tak? Ne. A mal tie 2 zvončeky hore. Presne. Je to tak? Vidím do vašej hlavy, mám tú schopnosť čítať myšlienky. Takže nepredstavuj si, budík v chladničke, bude definitívne, alebo v lednici, bude definitívne dávať pokyn podvedomiu, aby sme mohli túto informáciu spracovať, musíme si predstaviť ten budík v chladničke. A zaujímavé pri tom je, a to ma na tom baví na tej našej mysli, my si vieme predstaviť aj situácie, obrazy, ktoré sme nikdy nevideli. Lebo neviem, či ste už niekedy videl budík v chladničke? Teď naposled v té hlavě jenom, ale reálne asi nie. Bol by to zvláštne, že prečo by som dával budík do chladničky. Takže, a to je pre mňa aj taký úkaz, že niekedy mi ľudia povedia, Peter, ako ja si mám predstaviť, keď sa bavíme napríklad o vizualizovaní, je to veľmi silná funkcia našej mysle. Keď im poviem, poďme si navizualizovať, poďme ukázať tomu podvedomiu, čo je ten cieľ naozaj. Keď sa bavíme napríklad o definícii cieľov. Niekto sa so mnou baví, Peter, ja chcem zlepšiť komunikáciu v našej firme, ja chcem zlepšiť komunikáciu s zákazníkmi. Takto formulované, je to dosť abstraktné, aj keď už je to pozitívne formulované, čo je fajn. A len každopádne poďme sa baviť o tom, podľa čoho zistíš, že si to dosiahol, čo tam budeš vidieť, čo tam budeš počuť, cítiť. Jo, a tam potom sa dostávame k veľmi hlbokej forme vizualizácie. A to som tým chcel ukázať, alebo to nám ukazuje krásne aj ten príklad s tým budíkom v tej chladničke, že my si vieme predstaviť aj veci, ktoré sme nezažili. My si vieme predstaviť tú variantu toho nášho úspešnejšieho, šťastnejšieho ja. Lebo niekedy ľudia prídu s tou námietkou a ja som to nezažil, ako si to mám predstaviť. A tu nám to ukazuje. Videl si už niekedy budík v chladničke? Nie. Videl si ho predstaviť? Jo. Takže tvoj mozog má tú funkciu a tú schopnosť si to predstaviť. Takže jedna z tých vecí, ako napríklad pri komunikácii, hovor skôr o tom, čo chceš dosiahnuť. Veľakrát pri rodičoch to vnímame. Mimochodom, keď sme už trngli do tých detí. Nelez na ten strom, lebo spadneš. Nebež tak rýchlo, lebo spadneš. A teraz to dieťa, aby mohlo tú informáciu spracovať, musí si predstaviť seba, ako lezí na ten strom a padá. Ona nemusí hneď spadnúť, ale skôr či neskôr sa potom stane to. Zbytočne mu dávame jednak do hlavy ten obraz toho zlyhania, lebo kam pozornosť, tam energia, tam potom nárast. A zbytočne potom vedieme tú pozornosť na to, čo nechceme. A veľakrát vidíme, že to dieťa beží, spadne a čo mu povie ten rodič, keď k nemu pribehne? Ja som ti to hovoril. A teraz, ja by som si predstavoval, aby som mohol tým deťom poradiť. A teraz ty odpovieš, no veď práve. Kto mi to vložil do hlavy? Okay, takže nehovoriť zbytočne veci, nechcem vás nudiť. Prosím vás, mám jednu hlúpu otázku. Nechcem zdržovať, ale chcem sa niečo opýtať. To sú veci, ktoré zbytočne potom v tej komunikácii zavádzajú tú pozornosť niekam chceme. A možno, že povedz, viete čo, ja mám jednu zaujímavú otázku. Okay? Ale má možno
mám jednu prekvapivú otázku, alebo proste nejak zbudiť zvedavosť trebárs s tým. To by bol jeden z tých typov, ktoré by som povedal taký, ktorý mne prišiel veľmi včas a veľmi vhod a naozaj mi celý čas veľmi pomáha. Že keď chcem niečo odkomunikovať, samozrejme niekedy chceme aj na nejaké riziko poukázať, tak potom vždy je ho dobré doplniť niečím tým, čo chceme. Napríklad nelez na ten strom, alebo spadneš. Teraz som šiel nedávno po ulici a počul som rodiča a povedal som si, tak ten bol dobrý, ten buď počúva náš podcast, alebo to neviem robiť nejak, alebo bol na našom tréningu, alebo proste je len tak dobrý, neviem. A povedal, čo to bolo, niečo svojmu synovi, že niečo v zmysle, že buď sústredený na to, čo robíš. V zmysle, aby nespadol, len nepovedal tie slová, že nelimitoval ho zbytočne. Bolo to veľmi také, že ma to až pohľadilo. A pamätám si, že takto som si ešte urobil a šiel som ďalej, že som to niekde zasahoval. Ale to by som povedal, že jedna z takých hlavných vecí, a tých vecí mimochodom, čo sa týka vplyvu komunikácie, vôbec rečiteľa, intonácie, ako používať komunikáciu, ako meniť presvedčenia pomocou komunikácie. Sú fascinujúce veci, ktoré ma stále baví odozdávať ďalej a ďalej. A teď si tak jako vybavuju různé situace a ona ta komunikace jistě souvisí i jako se sebehodnotou a sebedůvěrou toho člověka, že jo? Protože mám pocit, že když tam někdo háže takový ty negativní věci na začátku a sám se vlastně schazuje, takže tím vytváří takovou tu mlhu, jo, dáváním najevo, že nevěřím si třeba. Veľakrát ľudia robia aj, aby znížili očakávania. Jo, hele, toto mi moc nepôjde, alebo veľakrát speakery a rečníci. Ale prosím vás, ja mám obrovskú trému a trošku mi zlyhal hlas a ešte som si nestihol v noci ani pripraviť ten PowerPoint, lebo sa mi zrutil počítač, alebo mi zamrzol. Hovorím si, toto ako speaker, prosím ťa, nikdy nerob, lebo sa dostávaš jednak do role obete. A ty ako speaker, to je jedno, či si na porade, alebo na nejakej konferencii, alebo na narodeninovej party nejakej, to je jedno. Proste vždy, keď už otvoríš tie ústa, tak vždy to urob tak, aby si tých ľudí nejak aspoň maličko transformoval, pretože vtedy to má význam. Náš rozhovor bude mať význam, keď aspoň jeden z nás dvoch a optimálne aj diváci budú trošku iní, keď to dopočúvajú, ako boli predtým. Vtedy to má význam. Vtedy sme urobili aspoň čiastočne tú svoju prácu dobre. Takisto aj naši diváci, keď už komunikuješ, tak riadím sa takým heslom. Používaj komunikáciu vždy tak, aby si dával ľuďom viac možností, ako mali doteraz. Perfektné. Používaj svoju komunikáciu čo najviac tak, aby si dával ľuďom viac možností, ako majú doteraz. Tam je to obsiahnutie úplně nádherne. Ještě k té komunikaci. Já jsem někde četl nebo slyšel, že vlastně člověk, který něco říká a pak řekne ale, tak tím vlastně úplně maže to, co řekl předtým. Jo, že se to úplně nedoporučuje v rámci jako nějaké tvůrčí. Áno, to ste povedal úplne presne, ale... A to je presne ono. Miláčik, viete, tak bol si fantastický, ale... A je zaujímavé, že to je jedno, čo potom ale príde. Áno, to ale máže to, čo bolo predtým. A to je zase jeden z tých nuansí, z tých odtieňov, jemných odtieňov tej komunikácie, kedy ľudia si ani neuvedomujú, že to trebárs použijú. Dieťaťu. To si urobilo dobre, ale na budúce pôjdeme na zmrzlinu až vo štvrtok. Prečo by som mazal, že to urobilo dobre? Jo, že ale je odporovacia spojka, tak sa poznáme to zo školy. A tá v podstate robí to, že vymaže to, čo bolo predtým. Samozrejme, neznamená takto. My máme niekedy na našich niektorých seminároch máme také pevné pravidlo, dokonca ho vynúcujeme pod hrozbou pokuty, že za každé použité ale euro. To je to taký náš dodatočný biznis model. A pak někdo řekne, ale já nemám. Tak, 2. Odejde zadluženej. No. Potom to ideme spoločne s účastníkmi prejesť jeden večer. Každopádne je to presne o tej bdelosti. Mimochodom to ale sa dá veľmi pekne použiť, keď chceme, vieme ho použiť aj veľmi pozitívne, to chcem povedať. Napríklad, počúvaj, toto ti fakt nevyšlo. Ak chceme používať napríklad konštruktívnu kritiku, kritika vie byť deštruktívna, niekedy veľakrát aj seba deštruktívna, no to som urobil ako debil, som úplne hrozný, na nič sa nehodím. Zase som to... Hej. A to je deštruktívna kritika, ktorá nič nerieši, iba ničí, deštruuje. Kdežto konštruktívna kritika. Kritika je dôležitá.
My chceme používať kritiku. My by sme nemali byť v tej fáze, ako si myslím, že sa ľudstvo, zvlášť ten západný svet, dostáva teraz, že okolo všetkých chodiť po špičkách, ale sa nikomu nezraniť citou, alebo nedotknúť citou. My smieme dávať kritiku, hele, toto neklaplo, lebo tam sa posúvame. My sa posúvame, my chodíme aj komplimentami, čiže nie len kritikou. Len každopádne, ak už chceme dať, že niečo nebolo dobré, tak kľudne povedz, že hele, toto nedopadlo, nebolo moc dobré. Ale viem, že keď urobíš tieto dve veci inak, tak to bude iné. Alebo ti položím rovnú otázku, sám sebe trebárs. Po dnešnom podcaste ja sa na to kriticky pozriem, keď už z toho bude záznam a tiež si nepoviem, Ježiš, som to bol jak blbec, že som to tam rozprával a to som mal povedať úplne inak, no ja už sa na to úplne vykaš. To si nikdy takto už nebudem hovoriť v minulosti veľmi často. A mimochodom, táto zmena mi priniesla dramatický nárast kvality života a vôbec toho, čo ja považujem za kvalitu života. A potom keď sa na to pozriem, tak si skôr potom poviem, dobre, toto si mohol urobiť inak. Alebo toto nebolo dobré, ako to na budúce urobíš inak. Ako to na budúce zlepšíš. Lebo tam potom nastáva ten progres, tam potom nastáva ten rast práve cez tú konštruktívnu kritiku. A tam smieme kľudne použiť aj to ale. Bezva. Zmínil jste i teďka před chvíli vizualizaci. A já, když často poslouchám třeba Honzu Milfajta, který vám dával jako docela dobrý kredit za to, co děláte a jak to děláte, tak ten hodně používá ve své práci vizualizaci. Proč je vizualizace tak důležitá pro to, abychom třeba něčeho dosáhli? Jo, kdybych tomu teďka řekl, vůbec tomu nerozumím, mluví se o nějaké vizualizaci, tak jako jednoduše vlastně, jak s ní pracovat a v čem je tak důležitá? Je to totiž ten poctivý, pravý, hlboký jazyk nášho podvedomia. My si môžeme hovoriť veci, dokážem to, dosiahnem to, hovoriť si mantry, hovoriť si zaklinadla, hovoriť si rôzne tie skrátka podporné výrazy, afirmácie. Pokiaľ to nevieme podporiť, lebo to sú slova, ktoré môžu padnúť do podvedomia, nemusia, lebo každý v tomto reagujeme trochu inak. Len keď si dokážeme niečo predstaviť optimálne tou hĺbkovou, ja tomu hovorím niekedy 360-kovou vizualizáciou, čiže nielen, že si niečo predstavím nejakým spôsobom, určitým presným spôsobom, že viem, čo tam vidím, počujem, cítim, čiže optimálne zapojiť všetkých 5 zmyslov. Tak vtedy sme priamo v kontakte s našim podvedomím. Vtedy ono presne aha, toto chceš po mne. Lebo tá vizualizácia sa vyznačuje tým, že rozmýšľame v tom, čo chceme, v tom, čo má byť. Optimálne ten typ je, a možno pre tých zdatnejších a skúsenejších divákov, ktorí sú v tom vizualizovaní už trošku možno ďalej, nie, že čo bude, ty potrebuješ dosiahnuť to, že už to je. Dostať sa v tom vizualizovaní do stavu, určitého stavu tranzu, rozumej, zmenenému stavu vedomia. Kedy to nevnímam, že to jedného dňa možno bude, alebo takto by som to chcel, že nejaký podmieňovací spôsob, budúci čas tam nefunguje moc dobre. Skôr, že už to je. Že už to nastalo a už to je. A vtedy to podvedomie a možno, že aj nejaké vyššie princípy povedia, aha, tak poďme na to. Takže tá dôležitosť vizualizácie, tej kvalitnej, hĺbkovej, je v tom, že je to ako keď si v reštaurácii vyberáte z menu z ideálneho lístka jedlo. Toto chcem, toto chcem, toto chcem. A potom ho dostanete. Ľudia, ktorí napríklad vizualizujú alebo plánujú svoju budúcnosť tak, že povedia, keď sa ich opýtam, čo chceš, no hlavne nechcem byť chorý, nechcem byť chudobný, nechcem mať blbého šéfa, nechcem mať zlú manželku a nechcem toto, tak už vieme, buď ich v chladničke, kam ide ich pozornosť, kam pozornosť, tam fokus. Tak si nerobia moc veľkú službu, pretože komunikujú veci spôsobom toho, čo nechcú a to vizualizovanie práve nám pomáha v akejkoľvek oblasti. A je to tak banálne pri tom. Dám vám jeden šialený príklad. Mne sa dnes nezdá šialený a určite sa môže zdať šialený. Prišiel za mnou raz jeden účastník, to bol práve nášho NLP practitionera, kde tieto veci veľmi intenzívne preberáme. A hovorí mi, Peťo, čo mám robiť, keď mám syna v kočíku. Má menej ako rok a chodíme sa s ním kočíkovať. Kočík, aj po česky kočík, že?
Kočár? Kočár. Jo, kočárek. Že chodíme sa kočárkovať a pristavujú sa pri nás také tetušky, také tie panie staršie, obvykle, nazrú do kočíka, do kočárku a chcú sa spýtať, jej, ty si krásny, ale ten náš malý sa nejak moc neusmieva, je taký vážnejší a tak mu hovoria, a čo ty si taký zamračený? No a tomu to opakujú stále. A teraz on podľa mňa správne alebo dobre vycítil, že kebyže sa to príliš často opakuje, tak to môže mať vplyv na identitu toho syna, toho dieťaťa, ktorý potom bude brať seba ako zamračeného, neusmievavého človeka, povedzme. A ten rodič to nevnímal ako celkom dobrý vývoj. Tak sa spýtal, čo mám robiť, ako mám zareagovať na tie tetušky, na tie panie, a aby to proste... A ja mu hovorím, on sa volal Dušan, a ja mu hovorím, Duško, vieš čo? Ja by som šiel ešte krok vpred. Že nie, že ani ako to odkomunikujem, skôr by som šiel krok vpred. Moja otázka bola, opýtam sa ťa, máte jasný cieľový stav, ako to má vyzerať, keď je to optimálne? Ty aj tvoja žena, lebo týka sa toho obidvoch rodičov v tomto prípade. On vedel, čo myslím, on povedal, že nemám. No a čo tým myslím je ísť do tej vizualizácie. A to bol aj môj tip pre neho, aj pre jeho ženu. Prosím ťa, ako to vyzerá, keď je to super? Popíš mi to. No, ideme s tým kočárkem a prídu teda tetušky a ty si krásne usmiatý, ty sa pekne usmiaš a hovoria mu tieto veci. A išli sme. Čo tam vidíš? Mimochodom, tam z NLP používame práve tú paradigmu, alebo ten princíp toho byť asociovaný v tom obraze. To znamená vidieť ho vlastnými očami a nie niekde na obrazovke očami tretej osoby, vtedy to funguje ešte lepšie. Čiže vidieť to vlastnými očami ako teraz. Keď sa pozriem dole, vidím svoj trup, svoje nohy, tak aj v tej predstave. A vidieť to tzv. Asociovane. A teraz, čo tam vidíš? No ideme s tým kočárkom, pani sa blíži. Čo tam počuješ? Počujeme jej slova, odkiaľ zaznievajú, akou hlasitosťou, čo cítiš, aká je tam teplota, aké sú tam vône, cítim, ja neviem, nejaké stromy a možno nejaké chute, tak tie tam možno neboli, tak dobré, chute môžeme v tomto prípade trošku vynechať, ale možno cítim nejakú chuť v ústach. Čiže akoby prejdeme cez 5 zmyslov a hovorím, a toto presne, prosím ťa, ukáž tvojej žene, urobte to spoločne opakovane, aby ste vy dvaja, vaše podvedomia vedeli, kam vôbec máte smerovať, že čo je tá situácia, ktorú vôbec chcete, niektorú nechcete. No a keď to nebude fungovať, prídeš za mnou znova a pozrieme sa, čo jej môžeš odpovedať. My sme sa s ním videli po niekoľkých mesiacoch pri nejakej príležitosti. A prišiel za mnou, ja už som na to aj zabudol a práve si pamätám na ten príbeh preto, lebo mi povedal po niekoľkých mesiacoch, jo, Peťo, mimochodom, a čo sme sa bavili vtedy o tom kočiarku. Áno, viem, no a čo? Tak sme to so ženou urobili a počúvaj, neuveríš. Tie tety začali chodiť a chváliť nám to dieťa, ako sa pekne usmieva. Presne ako sme si to naplánovali. Neviem, či je to dostatočný príklad za všetky, a či to vieme takto zgeneralizovať, len ten predpoklad je, keď chceš niekam dospieť, maj jasný obraz, jasnú vizualizáciu. Kľudne aj zvuk, aj pocity, chute, vône. Ako to tam vyzerá, keď už tam si. To je to, zdá sa mimochodom, ako je náš mozog nakodovaný. Ja tomu v mojom dnešnom modeli sveta verím aj tak, ako je nakodovaný náš systém, v ktorom žijeme. Ak by sa to dalo takto zjednodušiť. Takže myslím, že to je jedna z tých silných vecí, čo týka vizualizovania optimálnych cieľových stavov. Je to silná vec. A když jsem na té cestě k té osobní vizi celkové nebo pracovní, tak přichází různé překážky, zklamání, přichází nějaký hejty a přichází taky nějaký fanoušci, kteří mě tleskají a plácají po ramenou. Nechceme těch fanoušiků všetci, že? A přesně, jo, jakože a teďka tam je několik různých situací. Buď se třeba totálně zhroutím z toho, že mě někdo odhejtuje, že mě nedá žádnou konstruktivní zpětnou vazbu, prostě nějaký zlostný hejt, protože sám má pravděpodobně spoustu problémů ve svém životě, a nebo rychle naskočím na ten trend toho, jaký jsem borec. Jak tady s tímhle pracovat tak, abych zůstal jako v rozumném kontaktu sám se sebou a nenechal cloumat tím okolím? Ja mám takú krátku odpoveď na to, urob to ako Djoko. Čiže urob to ako Novak Djokovic. A samozrejme vysvetlím, čo ty myslím. Ja zaletím do Srbska, zazvoním u nej a zeptám sa. Novaku, posílá mne Petr Sasín. Ale že mám to urobiť ako ty. A keď pozoruješ Djokoviča, tak on zažíva presne tieto veci. Jedno aj druhé. Počas zápasu. Niečo, čo mu vyjde, čo mu robí dobré pocity, ten nejaký 15, ten míček, a niečo, čo mu nevyjde. Buď to dá niekam preč, alebo niekto zakričí niečo neslušné, vulgárne, disrespekt nejaký z publika.
Nejaký hejt tam na neho zakričí a určite to vidie na sociálnych sieťach. Len zostaňme teraz v tom zápase. To, čo vidíme je, že on možno sa poteší, keď dá pozitívny, keď mu padne dobrá loptička. Že tam nejaká emócia je. Len tam si smieme všimnúť, ako veľmi rýchlo sa vráti do to, čo ja hovorím, do tej víťaznej línie, do toho emočného stavu, do toho flow, tam, kde proste má ten prístup k vnútorným zdrojom. Tu sa dostaneme k takej zaujímavej veci, lebo tu platí niekoľko predpokladov, v čom som povedal. Neexistujú ľudia chudobní na vnútorné zdroje, na tie vnitřní zdroje. Existujú len emočné stavy chudobné alebo chudé na vnitřní zdroje. To znamená, že nie, že ľudia nemajú na niečo talent v zmysle, že sú chudobní na tie vnútorné zdroje, len sú v emočných stavoch, ktoré im tam zabraňujú sa dostať. Lebo keď sme v určitých emočných stavoch, potom môžeme zo svojich vnútorných zdrojov veľmi efektívne čerpať. Čiže on vyletí na chvíľku z toho, že urobí povedzme, pri tom úspechu, len všimnite si, že ako veľmi rýchlo je zase, že tam netancuje, nerobí mlynské kola 5 minút po vyhratom sete. Je často v té přítomnosti, že jo? Prostě ide hneď a je tam relatívne neutrálna emócia. Pri neúspechu to isté. On môže ísť dole, on môže niekedy aj buchnúť, zakričať niečo, buchnúť raketou, zlomiť raketu, on zase sa rýchlo dostane a keď sa mu to podarí, tak potom vyhráva tie zápasy. Videl som aj zápasy, kde sa mu to moc nedarilo, tam nedal taký optimálny výkon. A to je zrejme to, kedy to potom so svojím koučom riešia a optimalizujú. A presne to je to, že my, keď dostaneme nejaký hejt, vy ste to presne povedal, nie je to o nás. Je to o tom človeku. Ten človek nepopisuje nás, keď nám vynadá do blbcov, tupcov, neviem koho. On hovorí o sebe, lebo to je jeho vnútorný svet. Mimochodom, tu si smieme uvedomiť jednu vec, zvlášť na sociálnych sieťach, alebo keď príde nejaký koment. Veľakrát tam sedí dieťa. Čiže ak máme niekoho, kto robí svoj biznis, má 30 rokov a dostane, no to je pekný hnus, to sú pekné kraviny, čo tu veľa vypráviš vôbec. To mohol byť niekto 10-11 ročný. To nevieme. To môže dá význam. Čiže ja si to niekedy aj predstavím, že si to prečítam detským hlasom. V tom prípade to pre mňa stráca úplne relevantnosť. A keď je to len deštruktívny hejt, no jasné, že mi zletí emócia. Viem, že OK, smiem to vymazať. Ja mimochodom tieto veci mážem zo svojich sociálnych sietí, lebo tak, ako by som si nenechal, môžem aj trošku neslušnejšie slovo povedať, tak, ako by som si nenechal zasierať stenu v obývačke, od niekoho, tak ani tam nechce mať takú nejakú energiu alebo atmosféru. Ak je to oprávnená, respektíve konštruktívna kritika, hele, s týmto nesúhlasím, pretože lebo, a poďme sa o tom baviť, v poriadku. A ak je to iba čistý hejt. Takže tam akoby sa od toho odosobniť, akoby hodiť to skôr za hlavu a povedať si, je to deštruktívne, nemusím to vôbec akoby riešiť. To riziko však vnímam právekrát v tom pozitívnom feedbacku, alebo ak by sme si na toto nedali pozor, ak by sme si na to nedali bacha, môžeme sa veľmi rýchlo stať strojom na uspokojovanie akoby tých potrieb druhých, alebo ako to povedať. Jo, že môžeme veľmi rýchlo sa stať akože aby som vyhovel. Co ještě udělám, abych se zavděčil těm lidem, aby mi zatleskali, dali palec. A tam sa potom môžu ľudia dostávať do šialených pozícií. Že mi to môže svést úplne vlastne, že? Áno, z nejaké aký cesty. som fantastický. Lebo viete, keď zvlášť niekto, kto napríklad je nejaký rockstar, alebo nejaký naozaj influencer, ktorý vyletí. Alebo ak robíte svoj biznis naozaj dobre, ľudia vám budú dávať a zrejme vám dávajú perfektné ohlasy. My sme si mimochodom všimli, alebo ja si všímam, že čím ďalej sú ľudia od nás, tak nám dávajú niekedy ten hejt, často, skôr málo, áno, príde. A čím bližšie sú ku nám, to znamená, že keď už majú napočúvaný podcast, už sa tá spätná väzba mení, už je taká iná. Keď majú absolvované prečítanú knihu, absolvovaný seminár, keď už majú ten veľký seminár, tak tá spätná väzba je úplne iná. Takže áno, my dostávame tiež fantastickú väzbu, spätnú väzbu veľkej miere, len tiež nie je to tak, že by som ležal a listoval si v tom a kochal sa v tom, kúpal sa v tom, pretože chcem sa skôr toho odosobniť, nechcem sa stať strojom na uspokojovanie druhých a vyvolávanie presne nejakej mega vďaky voči mňa, alebo také niečo, alebo to vnímam ako zradné, alebo ak ste obklopení ľuďmi, alebo ak si pripúšťate príliš tú chválu, že ste fakt dobrí, ako ste fakt dobrí. Keď vám toto stále hovoria, môžete veľmi rýchlo stratiť kontakt s realitou. Mne sa páči, čo hovorí na toto Margo spevák Peter Nať. Tak on presne hovorí, že toto mu veľmi zmenilo život, pretože jednu dobu to presne počúval stále, ak si to správne pamätám, v jednom interviu spomínal, že stále zo všetkých strán si skvelý, si dokonalý, si najlepší, si jednička.
tam potom, keď si človek od toho nenájde odstup, tak potom sa už presunie do určitého stavu, kde to nemusí byť príliš bezpečné. Mm-hmm. Dobře. Teďka jsem nedávno zažil takový situace, kdy mě ty lidi řekli, že řeknu to přesně tak, že v sobě mají bordel. Že vlastně moc neví, co s životem, nechávají se ovlivňovat právě těma vnějšíma faktorama, nejsou šťastní v té roli, ve které jsou. A co třeba lidem, kteří nás poslouchají a říkají si, jo, přesně, já mám kolem sebe v sobě bordel, chtěl bych to nějak jako vyčistit, uklidit a nastartovat nějakou novou éru. Máte, Petr, nějaký tip na to, jak si třeba v sobě udělat pořádek a nastartovat nějaký nový příběh? Ja takéto tak počúvam, tak čo mi tam evokovalo, hneď rýchlo nabehlo, je práve, keď je bordel, nie sú jasné priority a nie je jasný fokus. Mm-hmm. Inými slovami, keď je bordel, všetko je podstatné. Mm-hmm. Som na všetky smery. Je to ten klasický mes, hej, ten z angličtiny, ten mes, ten bordel, presne, že som tak všade a zároveň nikde. Všetko je dôležité a zároveň nič. Mm-hmm. Všetko sa už potom na mňa valí. Ja si myslím, že ten nazvime to úspešný alebo šťastný život je vo svojej podstate extrémne jednoduchý. Že tam toho moc nie je. Že to sú jednoduché veci, ktoré ma treba zrobiť až šťastným. A je to pár vecí, ktoré v živote robím. A ja som si tiež prešiel obdobím, kedy tam bol ten bordel, kedy som bol na všetky strany, kedy možno, že ma ani nejak nič extra nezaujímalo, pretože môj fokus bol rozevlátý, bol som všade, nikde. A možno som si aj robil starosti niekedy o nejaké veci, niekedy som bol príliš bezstarostný. Proste zjednodušiť. Mm-hmm. Sa páči, čo na túto tému hovorí Ivo Toman, proste sprimitívnete. Jo? Je to práve, že vnímam, že ľudia, ktorí prídu, že sú napríklad vyhoretí, vyčerpaní presne z tohto princípu, z tohto dôvodu. Jo, proste mám toho toľko, to by si neveril. Ja musím byť efektívny, každý deň 60 vecí, taskov, ktoré takto ich odškrtávam. A je to chaos. Mm-hmm. Proste potrebuješ zjednodušiť. Ty potrebuješ nie na to, aby si dosiahol nejaké šťastie, úspech, robiť ešte viac. Skôr možno rozmýšľať nad tým, čo vypustíš, čo sú tie veci, ktoré nepotrebuješ robiť. Vy ste povedali, že niekto si kúpi 5 tričiek rovnakých. Mm-hmm. Som presne ja. Ale nie preto, že by som si na to nedal pozor. Je to jedna z tých vecí, ktoré mám zámerne. Ja v tomto tričku ma budete vidieť znova a znova na videu. To tričko je jedno z asi 12, ktoré mám. Sú veľmi podobné alebo rovnaké. Proste viem, že keď idem niekam natáčať, tak ja nemusím teraz ježiš toto a skúšať si veci a čo mi sa hodí a nie. Proste nejak vyšlo, že momentálne v takomto viem sa celkom s tým stotožniť, je to pre mňa OK. A hlavne nemusím to riešiť. A je to veľmi dobrý tip, lebo tu je jedna vec. My robíme cez deň priemerne, niekde som zachytil štatistiku, asi 35 000 rozhodnutí. Od tých takých mikrorozhodnutí, ktorým smerom sa vyberiem, či tam odbočím, alebo tam, ktorou nohou vstanem z postele, či si idem teraz umyť zuby, alebo najprv pôjdem na toaletu. Proste náš mozog robí rozhodnutia. Náš mozog pritom je veľmi totálne nastražený strážca našej energie. On chce šetriť energie, čiže je to akoby šetrička energie. To je jeho defaultný základný režim. Šetriť energiu, aby, keď bude potrebné dať nejaký výkon, ktorý má na zachrániť život, aby sme jej mali dosť. A preto, keď máme potom urobiť nejaké zásadné rozhodnutie, nad ktorým musíme rozmýšľať, tak na to už nemá ten mozog energiu. Lebo sme sa rozhodovali pred tou skriňou ráno v pondelok, čo si idem teraz obliecť na seba. A čo si dám na obed v práci. Zoberme si z práce kontext job, niekto, kto chodí do práce a je v nejakom kolektíve, koľko rozhodnutí musí urobiť, kým vôbec si dá do seba nejaký obed. A kto idete so mnou na obed? Idem aj ja, alebo neidem prvé, hej? A kam pôjdeme? A kedy pôjdeme? S tým idem, ten sa mi zase nehodí, idem s ním alebo neidem s ním. Teraz do ktorej reštaurácie? Pešky nebo autom? Ideme pešky alebo autom, OK? Máme toľko času alebo toľko času. Teraz, keď som v tej reštaurácii, kam si sadnem? S kým budem pri stole? Čo si vôbec dám? Niekedy zvažujem medzi 5 jedlami, takže tam musíme akoby vylúčiť. Takže my robíme možno nejakých 10-12 rozhodnutí okolo jedného obeda. A práve preto vnímam, že napríklad tí vysokoproduktívni ľudia to majú napríklad tak, že si naplánujú. Lebo tam ja odporúčam ľuďom potom v tomto prípade napríklad automatizuj svoje rozhodnutia alebo urob rozhodnutie teraz, ktoré platí stále. Že akoby ich permanentizuj, alebo ako to povedať, urob z nich permanentné rozhodnutie jedno, tričko,
neriešim. Ja to robím zámerne. Ja by som mohol za každým prísť niečom iným. Hovorím si, toto nie je vec, nad ktorou ja chcem rozmýšľať, pretože ja potrebujem rozmýšľať a fokusovať sa na môj biznis, na môj súkromný život, na moju rodinu. OK? To sú priority. Čiže jednoduchý život je v tom práve, že zjednodušujú veci a to je to, čo ma baví napríklad, keď máme tréning, máme veľmi dobre hodnotený tréning od našich ľudí, ktorý sa volá buď Focus Day, čo je naživo, alebo Deep Focus Mastery, čo je 8-týždňový onlineový program, ktorý spúšťame len raz za čas a má obmedzený počet ľudí, kedy sa učíme byť produktívnejší, oveľa viac výkonnejší, ale paradoxne tým, že redukujeme veci. Proste vyhádžeme strašne veľa vecí, ktoré nemáš robiť a necháva len tie podstatné. A tie smieme zistiť, ktoré to sú. No a potom si myslím, to by bola tá odpoveď. Proste sfokusuj sa na tie priority a prioritizuj správne. A vyháď všetko nepodstatné a stadiaľ. A potom si aj nastav svoje myslenie, aby nebolo príliš všade. Skvělý. No já si myslím, že to bylo parádní finále toho našeho dnešního povídání, který opět pro mě bylo velmi inspirativní a sám ho budu vstřebávat ještě dlouho a budu zpracovávat tu inspiraci, která tady dneska padla, což je teda bezvadný. Super. Já si myslím, že naši posluchači a diváci, pokud je to zaujalo a dává jim smysl to, co vy říkáte, tak si vás najdou na Google, jak Petr Sasin, můžou si najít webináře, kurzy, že jo, a tam se s vámi můžou potkat. Jsme na TikToku, Facebook, Instagram, adresa je petersasin.com a cez Google to presne najdú veľmi rýchlo. Super. Ještě si odpustím poslední moji oblíbenou otázku, kterou pokládám téměř všem, protože někdy jsem asi zapomněl, ale teď na nezapomenu. A ta je, co pro Petra Sasina znamená žít bohatý život? No, pre mňa to práve znamená žiť ten jednoduchý život. Jednoduchý život s ľuďmi, ktorých mám rád, a robiť tie veci, ktoré mám rád. Sú tam aj veci, ktoré nerobím rád, jasné. Aj to je súčasťou bohatého života. S ľuďmi, ktorý mám rád, vybrať si čas, kedy to môžem robiť, čiže sloboda do veľkej miery. Sloboda je pre mňa veľmi, veľmi silná hodnota. A robiť tie veci, ktoré mám rád, rozvíjať sa. Pre mňa je bohatý život napríklad aj tento podcast, pretože ja som sa na ne ohromne tešil. Neviem, čo cítite vy, keď ste v takejto situácii, možno niečo podobné ako ja, kto vie, ja cítim také, že úplne inak vibrujem, pretože cítim sa jednak totálne safe, totálne v bezpečí, totálne nadšený, že smiem zdieľať veci, ktoré mňa naplňajú, ktoré ja som sa smel naučiť. Takže robiť veci s ľuďmi, ktorých mám rád, ktorí ma bavia a veci robiť, ktoré ma bavia a vedieť si naplánovať aj ten čas, kedy. Takže aj tá sloboda. Verím, že takto to nějak asi dává význam. Tak jo, tak já vám každopádně přeju, ať toho bohatého života máte co nejvíc a jak to krásně frčí. Takže moc děkuju za to, že jste přišel, za to, že jste měl v plánu projíždět Brnem a že jsme se takhle rychle domluvili, protože si myslím, že to byl skvělý produkt, který jsme dneska vytvořili. Myslím si, že teda ja každopádne som sa cítil perfektne a verím, že aspoň trošku, keď sme pomohli, tak to budem veľmi, veľmi šťastný. Skvělý. Ďakujem za pozvanie. Skvělý, díky. Ať se vám v životě daří a třeba se ještě někde uvidíme. Budem sa tešiť, napodobne. Skvěle. Tak vážení diváci a posluchači, to už je pro dnešek všechno. Jsme velmi rádi, že se koukáte, že posloucháte a budeme ještě velmi rádi, když budete naše podcasty sdílet, protože to se vždycky vyplatí a my budeme za to moc rádi a ještě se můžete těšit na to, co pro vás připravujeme, protože na podzim představíme nový pecky v rámci projektu Pro bohatší život. Takže těšte se a mějte se krásně.